Vítam vás u dalšího videa z Minecraftu, tentokrát to bude špeciálny diel z Minecraftu, viete aký? Pretože to bude špeciál za 6 odberateľov na mojom hlavnom YouTube kanále Studio Šišo TV, takže tak. A tentokrát to bude pokračovanie z hry Minecraft. Pýtate sa ma, prečo chcem natočiť radšej Minecraft než Tube Tycoon. No, pretože budúcu sobotu vydám posledný part z hry Tube Tycoon a budem točiť iba Minecraft. A medzi to vydám nejaké špeciálne video. Ako je napríklad toto. Špeciál za 6 odberateľov, takže tak. No, už točím minútu. Fakt už točím minútu. Tak. No, idem sa pozrieť na YouTube. Fakt idem pozrieť na YouTube. Že fakt mám 6 odberateľov. Moje. Zobraziť kanál. Tak. 6 odberateľov, vidíte to? 6 odberateľov. A už sa vraciam po dvojtýždňovej pauze na YouTube. Už sa blížim zase na YouTube po 6 mesiaca, po dvojtýždňovej pauze sa fakt blížim už na YouTube. A budem rád, keď mi budete dávať takéto odbery a z lásky. Tak to všetko z tohoto videa, dajte mi like, bo ja som čakal, vidíme sa od ďalšieho videa. A čusi, bye.